téma ďalšia. Po obvinení poslanca za Sme rodina Martina Borguľu z odovzdania 50-tisícového úplatku odkázal Boris Kollár ministrovi vnútra Mikulcovi, aby odstúpil. Igor Matovič jeho slová považuje za emočné vypätie, keďže Boris má rovnako krátku zápalnú šnúru ako on sám. Mikulca napokon nepodporil nikto zo Sme rodina. Celkovo bolo proti jeho odvolaniu iba 58 poslancov koalície. Potom sa ale Kollár vyjadril k Ficovi. Budem citovať. Veľmi by som uvítal, keby polícia našla miliardy, ktoré rozkradla strana Smer, a postavme za to škôlky, školy, sociálne zariadenia. Ale nič nemajú a čo urobia? Vymyslia si organizovanú skupinu. Toto je návrat k právnemu štátu, vyhlásil nahnevaný Kollár a dodal, aby Fica chytili s puškou nad mŕtvolou a bude hlasovať za jeho vydanie. S puškou nad mŕtvolou, to je pekné vyhlásenie, len podľa mňa troška všeobecné. Podľa mňa by mal pán predseda parlamentu byť troška konkrétnejší. S akou puškou by ho mali chytiť? A nad akou mŕtvolou by? Aby to bolo jasné, že v akom prípade už naozaj bude hlasovať za... Gumipuškou. Ale... Mne sa zdá, že z pána Kollára hovorí tak, ako povedal by som, pocit neuznanosti, tak ako, že ho nedocenujú. Ja neviem, či ste mali tú možnosť, ale ja som videl jedno memečko, ktoré to perfektne vystihlo a to memečko hovorí mne. Mne budete hovoriť, ako funguje zločinecká skupina. Al Caponeho tiež chytili na maličkosti. Ale ja si myslím, že práve títo politici konečne by si mali uvedomiť, že keď o niečom rokujú, hádajú sa, vadia, mali by to robiť so zatvorenými dverami a nemali by vynášať von, čo si povedali navzájom, alebo nedaj Bože, čo si urobili tam, kde to rokujú. Napríklad v škole to vedia. Učitelia to vedia a títo sa to nevedia naučiť. Ja som bola na jednom rodičovskom združení môjmu synovi a vtedy pani učiteľka hovorila o nejakej lotrovine, ktorú spravil jeden žiak a povedala, nebudem menovať toho žiaka, pretože jeho mama sedí medzi vami tu na rodičovskom združení. A potom povedal, a prosím pani Feldekovú, aby po rodičovskom združení zachovala plnú anonymitu. Predovšetkým odovzdania 50-tisícového úplatku. Ale však sa on ani nevie, že prečo ho dal vlastne. Tam tak sa vyjadril, že nevie. Lebo že sa mu vyhrážajú, že niečo. Ale tiež nevieme, čo. Tak ja som to analyzoval a podľa mňa ide o charitu. Lebo policajti pomáhajú, chráni seba, odmením tých policajtov a dal im 50 000. Taká je pravda. To je prvý bod tejto správy. Druhý bod, viete, že iba 58 poslancov koalície bolo proti jeho odvolaniu, ale toto nebola schôdza na vyslovenie dôvery tomuto Mikulcovi, ale nedôvery. Čiže pravda je, že iba 53 poslancov zo 150 hlasovalo za odvolanie. Hneď to inak vyzerá. Nie? A tí, čo sa zdržali, tak tí neboli proti však. Čiže to je ďalšia vec. A potom Boris, on pekne začal. Veľmi by som uvítal, keby polícia našla miliardy, ktoré rozkladá strana Smera, postavila za to školy, škôlky, sociálne zariadenia. A potom sa pokazil. Viete? Ja som mal takého kamaráta, ktorý vždy hovoril, že sú ľudia, viete, ktorí nakoniec sú perfektní a potom to niečím pokazia. A ako príklad uvádzal, si predstavte operného speváka. Spieva ako Pavarotti. Všetci sú nadšení, 5 minút, slzy im tečú a potom prdne. A potom zase spieva 5 minút, zase sa nejako spamätajú tí diváci z toho a potom grgne. No a toto je ten prípad. Ja milujem operu a ja teraz, keď budem počúvať nejakú nádhernú... Budeš čakať, pozor, čím sa to skončí. Ja sa budem báť, čím sa to skončí. Toto si mi teraz... Ja keď toto sa pozerám na to, ja mám pocit, že my na Slovensku, pokiaľ ide o Ofica a Smer, že my sa dívame na nekonečného
Kolomba, ktorý, akože, lebo to presne ako v tom detektívnom seriáli, všetci od začiatku vieme, kto to spravil, ale nie a nie ten posledný, vždy každé volebné obdobie sa končí s tým, že pokračovanie na budúce a my znovu čakáme, že sa to konečne došetrí, ale čo je tu zaujímavé, že mne sa na ňom páči, že ten Fico, vlastne my, oni ho obvinili z toho, čo je také, že on je taký, že zosnovanie zločinecké, že on je taký snovač. A to si všimnite, on tak vždy snová niečo, že neviem, či ste si všimli, on keď vy ho vidíte, niekde sedí a vidíte ten výraz tvári, že zas niečo snová. Podľa mňa oni aj keď to budú súdiť a už bude tam sedieť a povedia, pán Fico, a teraz tu je on, a že, počkajte, nesnovajte zase niečo, ja vám to vidím na očiach. Akože, čiže... Jaj, Tomáš, dávaj si ty pozor, lebo ja si už dávam pozor. Ty si tu, myslím, nebol, Marianko, ale ja som tu, Milan sa na tom dobre bavil, raz vyjadrila takú nádej, že možno pocestujem raz sama vo výťahu s Robertom Ficom a že sa mi vysunú tie pazúre. A tak som vyjadrila svoj názor. Tak sa mi to vrátilo, preto ťa upozorňujem. Bola som nedávno na manikúre a tej mojej Vietnamke hovorím... Viacej pokojne, ona sa vždy pýta, koľko ešte môžete mi viacej zbrúsiť, hovorím, a dva mám aj zlomené. A zrazu z ničoho nič vedľa sediaca taká dosť už staršia. Pani takým uštipačným tónom pozrela sa na mňa a povedala, ste si vylámali pazúriky na Fico, vy, pani Václavová. Pozor, oni nás sledujú.